Takže ahojte, vítam vás v ďalšej hre. Dneska tu je Vivi a dneska som sa rozhodla, že urobím takú challenge, že proste budem sa snažiť splývať v tme, aby ma proste Beast nemohol nájsť. Preto som takáto čierna. No. A vlastne som zistila, že tu mám sestru z nejakého dôvodu. Takže áno, inak dosť často si ľudia berú takýto profil, som zistila. Čiže my si to dneska vyskúšame. Aj keď tie gate to mi dosť zavadzia, ale čo už. Fajn, takže budeme čakať prosím krásne pekne na nové kolo a dúfam, že nebude Beast. Teda nemala by som byť, takže tak. Ja a ozaj ešte som vám zabudla povedať, že teraz práve mám, mám tu, že 736 coinov, že mám na najnovšie kladivo. Nie, toto mám. Ježiš, mám plný nos. Ale mám, prosím vás pekne, toto mám. Na toto kladivo idem si ho kúpiť. Že prečo? Keď nechcem byť Beast nikdy. Neviem, absolútne neviem. Ok, takže máme toto kladivo, chcem ho vyskúšať, ako bude svietiť, keď náhodou bude Beast. By the way, toto predtým kladivo, to si... Ok, takže dohrali sme, máme tu letisko, som dala, pretože letisko je najlepšia mapa, aj s tou klasickou, že? A vlastne jo. Takže tak, čaká sa na mapu a ja zatiaľ... A neviem, čo budem robiť proste. No dobre, nestihla som. Nevadí, som survivor, že ten, ktorý prežíva. A jo, hľadá sa počítač. Missing. Jo. Inak, akože dosť by ma zaujímalo. Ja, to sa mi sradu. Čo ti dáva? No čo je? Budeme sa hrať, kať? Kurva! Dobre, utekaj! Utekaj, keď ľahšie vidíš. Pane Bože, stane. Tu ma nevidí, že? Skvelá skovka inak. Fajn. Sakra, počujem ju. Ona je nado mnou, chápete? Nevedeli sme pozrieť. Počkajte. Tu je vchod tam. Čo je takého? No proste... není tu počítač. Smola, čo? Inak asi idem k autu a proste, či tam proste nebude počítač. Počkajte, kde je auto? Skvelá otázka, že teraz akože neviem, kde je auto, reálne neviem, a kde je auto. Akože, okej. Pane Bože, kde je auto? Ja viem, skade k nemu ísť, ale pozor. Ne, Beast. Ne, ojaj, ne. Čo tam robí? Ale mne nešlo sa skrčiť, boha! Jasne, keď mne nešlo sa skrčiť, jak som sa mala skrčiť, ty vole? Kľudne si ma vez, ty kokos, do teplých krajín. Čo je, máš tu mrazák? Ona si vie, kde je mrazák, keď ide za ním, ale... Ježiš, tu bude na mňa číhať, jak postih. Dobre, s tým veľa dosiahnem. Nejako som jej utíkla. Ty vole. Ježiš, to sa nedá ísť, dobre, tak nič, no. Inak to je auto a nie je tu počítač, čo je... zaujímavé. Čo je, Nejako ma
nestihla. Fajn, OK. Viem, že vidím počítač. A je to priesvitné, takže viem, kedy pôjde, ale zároveň... Iš presne to dokončil. Si robí srandu zo mňa. Tak toto dokončiť pred dámou. A máme tu ďalší počítač, čo je výborné. A sme traja, lenže typek... Vlastne ne... Aha, on otvára si dvere. Ježiš, nevidím. Ja som tu dala prsten na to. To je zaujímavé. Mne sa to neukázalo. Dobre. Let's go. Utečeme. Nechápem takých ľudí, ktorí proste napríklad už sú otvorené tieto žlté dvere a proste akože exit a oni neutečú, oni robia ešte jeden počítač. To nepochopím v živote nikdy. Mne to je napríklad neukazuje, ja to mám bugnúť a vidíte, neukazuje mi to, koľko to je. Asi nie, ale nie, ja to robím. Ja som escape. Ja som nechcel escapenúť. Ach jaj, nevadí no. Ježiš, Jukarpnú tlač, čo to... Ja som nechcela utiec. To som mi to tam napísala. Takže tak. Máme tu airport, čiže... Prepačte, neviem vôbec čítať po anglicky. Takže tak. A hráme.